Host v štúdiu Rádia Liptov. Príjemné popoludne želáme všetkým našim poslucháčom, ktorí sa už netrpezlivo tešili aj na nášho dnešného hostia, ktorým je Matej Král. Je to jeden z karatistov tu v Mikuláši, dokonca aj tréner karatistov, veľmi úspešný, má už niekoľko ocenení. Matej je naozaj skvelý človek, môj dlhoročný kamarát a prijal pozvanie sem k nám do štúdia Rádia Liptov, pretože dnes si pripomíname výročie narodenia Bruce Leeho a teda my hovoríme dnes aj o bojových umeniach. Matej, ty máš svoj, alebo vy máte svoj karate klub. Povedz nám niečo o tomto karate klube, kedy to vzniklo, kedy vlastne skresla tá myšlienka založiť niečo také tu v Liptovskom Mikuláši. Tak ja v prvom rade pozdravujem všetkých poslucháčov. Prvá myšlienka založiť tento oddiel bolo asi rok dozadu spolu s kolegom Jankom Kramárom. My sme spolu volakedy trénovali, potom sme odišli z oddielu. Po dlhšej odmoke sme sa predsa len rozhodli, že bolo by niečo fajn tu podniknúť, keďže sa nám nechcelo sedieť doma. Zavolali sme pár bývalým cvičencom, či by do toho s nami šli. Títo ľudia sa veľmi potešili. Myslím si, že sú radi doteraz, že k nám chodia. Nás to veľmi potešilo, že majú záujem športovať v našom klube a preto sme to pred rokom spustili, spravili sme nejaký nábor, prišli nám nové detičky a keď ľudí baví trénovať, nie je nič krajšie ako ísť s radosťou na ten tréning. Povedz nám ešte prezrať, koľko máte teraz členov? Ja by som to na začiatok povedal takto, myslím si, že to poviem aj za Janka. Pre nás není kvantita dôležitá, pre nás je dôležitejšia kvalita. Mňa takisto trénoval môj tréner, aby sme trénovali kvalitne, aby tie techniky za niečo stáli. Preto si myslím, že je lepšie mať menej členov, ktorým sa človek viacej povenuje, má ich detailnejšie rozobraných, dokáže im povedať, čo ktorý zle robí, ako fungovať na princípe, že ide ti to fajn, nejde, tak vieš čo, rob si čo chceš. Preto my trénujeme radšej v menšom počte, ale nech je to kvalita. Momentálne nás je zhruba nejakých 10 od 6 do 30 rokov a ešte nejakí 4 členovia, ak by nám prišli, bolo by to super. Host v štúdiu Rádia Liptov. 14 hodín 40 minút a my pokračujeme v rozhovore s našim dnešným hosťom, ktorým je Matej Král. Je to tréner karateristov tu u nás v Liptovskom Mikuláši. A ja by som sa teraz, Matej, rád opýtal aj na to, že pokiaľ sa chcú nejakí naši poslucháči k vám pridať, kde vás nájdu? Nájdu nás v telocvični na Žilinskej univerzite pod Hájom, kde vďaka veľmi šikovným ľuďom vyrástla telocvičňa určená práve pre takéto úpolové športy. Ak by mal niekto záujem, sme aj na Facebooku ako športový klub Karate Liptovský Mikuláš. Tam sú základné informácie, telefónne čísla, kľudne sa na nás môžu obrátiť. Prečo by sa vlastne mali deti vôbec, alebo nielen deti, ale aj ostatní prísť pozrieť na tento tréning a prihlásiť sa napríklad? Tak to je každého osobné rozhodnutie. Niekoho baví futbal, niekoho baví hokej, kriket, to je proste športov veľa, ale ja si myslím, že táto doba je taká, že každý jeden človek, hlavne pri tých menších deťoch, by mali vedieť aspoň niečo z toho bojového umenia alebo sebaobrany, pretože nikdy človek nevie, čo sa môže stať a ak sa na to niekto netrúfa, proste, že sú tam nejaké nebodaj tvrdé údery alebo niečo také, tak nech sa neprihlási. To je vrajím každého osobná vec. Práve o tomto som chcel aj s tebou trošku hovoriť. Nie je to náhodou drsný šport pre deti? Nebijete sa tam, lebo tak viem, že na tých súťažiach tam naozaj sa ide do toho naplno. To aj tie deti sa tak bijú medzi sebou? Nie. Toto práve vôbec nie je až taký drsný šport, ako to vyzerá. O mnoho drsnejšie sú napríklad futbal alebo hokej, kde sú tie strety tých spoluhráčov alebo protihráčov. Mnoho častejšie dochádza tam k viacerým zraneniam. U nás sa trénuje na presnosť a na cit. To znamená, že aby som to priblížil tým poslucháčom, na súťažiach v detských kategóriách to funguje tak, že tam kontakt na hlavu nie je vôbec dovolený. Pri tých starších jednotlivcoch je tam kontakt na hlavu dovolený, ale len tak zľahka. Tie detičky majú chrániče na rukách, na nohách, majú chrániče na hrudníkoch, aby sa im nič nemohlo stať. Jednoducho je to také bezpečné, že naozaj, aj keď niekedy uletí tá ruka, hej, ale nie sú tam také zranenia, ktoré by boli trvalé. Ešte nám povedz, k čomu teba priviedlo karate, v čom ti zlepšilo život a obohatilo ťa? Tak v našich mladých rokoch vtedy bežali akčné filmy Jean-Claude Van Damme, Jackie Chan a Jet Li, Steve Seagal. Nás to vždycky tak nejak fascinovalo. Mama nás prihlásila aj s bratom do jedného dielu a odvtedy sa toho držím. Proste je to šport, ktorý keď začne niekto robiť, tak je to ako droga. S tým sa nedá prestať. Ja som s tým skúšal prestať 2 razy a to proste nejde. Za každým sa k tomu človek musí vrátiť. A keď to človek trénuje, cíti sa na ulici sebaistejšie. Získava nové poznatky, sám o sebe vie, kde má svoje hranice, pokiaľ si čo môže dovoliť. Dokonca tie hranice sa aj prekračujú. A
Neveril by si, koľko ľudí na ulici stretneš denne, tu z Mikuláša, ktorí robia športové karate. Prídeš na diskotéku, toto je celkom pekná baba, ona je fajn, ale nechcel by som naštvať. To ti poviem na rovinu, lebo tam stačí jeden zlý pohyb a už je zle. A už to potom ide. No. Potom to lieta, hlava, nehlava. Potom aj k nám chodia dievčatá a veru, tie na tej diskotéke, som rád, že chodia k nám. Radšej nechodiť potom s nimi na tej diskotéke a hlavne ich tam nenahnevať. Matej, ja ti ďakujem veľmi pekne, že si naozaj našiel čas a že si nám takto trošku priblížil karate. Budeme držať palce, nech sa ti darí a nech máte čoraz viac svojich fanúšikov. Ďakujem pekne, pozdravujem všetkých poslucháčov, majte sa dovi. Host v štúdiu Rádia Liptov.